Zdraví vás Pavlo Ardanov, vedecký pracovník Fulbrightovho programu na Inštitúte poľnohospodárskej udržateľnosti na University of California v Davise a spoluzakladateľ mimovládnej neziskovej organizácie Permakultúra na Ukrajine. Vítajte pri sérii videoprednášok o navrhovaní polikultúr, ktorá vznikla za podpory Medzinárodného Vyšegrádskeho fondu. Témou tejto prednášky sú krycie plodiny. Pod popiskom tohto videa nájdete linky na jednotlivé časti tohto videa, takisto ako linky na slajdy, kde môžete porovnať výkony jednotlivých druhov krycích plodín. Krycie plodiny alebo pomocné plodiny sú všetky rastliny pestované primárne pre svoju ekologickú funkciu, ktoré neposkytujú žiadnu komerčnú úrodu. Krycie plodiny sa zvyčajne pestujú pre kolobek živín, udržiavanie pôdnej úrodnosti a predchádzanie vyplavovaniu živín, pre prerušenie vývojového cyklu patogénov a potláčanie škodcov a burín. Poskytujú potravu a biotopy pre opeľovačov a iné prospešné organizmy. Kypria pôdu, zlepšujú schopnosť zadržiavať vodu a minimalizujú jej stratu. Niekedy môžu poskytovať pridanú komerčnú hodnotu ako jedlé semená, krmivo pre zvieratá alebo nektár pre včely. Neexistuje ideálna krycia plodina. Druhy a zmesy by mali byť navrhnuté podľa cieľov farmy, spôsobu hospodárenia, potrieb vybraných trhových plodín a pôdnych a klimatických podmienok. Ďalšou možnosťou je vytvorenie striedania plodín podľa krycej plodiny, ktorá na vašom pozemku najlepšie prospieva. Existuje niekoľko možností, ako môžete podľa vášho osevného plánu a klímy začleniť krycie plodiny. Nika zimného úhora môže byť zhruba 6 týždňov pred tuhými mrazmi nezaplnená. Dá sa predĺžiť výsevom odolnej oziminy, ako je raž, alebo výsevom húževnatej, nízko rastúcej, alebo s počiatočným slabým rastom na zabránenie konkurencie a tieň znášajúcej krycej plodiny do hlavnej plodiny. To ide jedine pred tým, ako sa hlavná plodina plne zapojí, alebo po pretriedení hlavnej plodiny pred zberom. Výsev je nutné následne zavlažiť alebo siať pred dažďom. Ďalšou možnosťou je použiť samovysievaciu oziminu, najmä tvrdosemenné odrody, ktoré vyklíčia na jeseň. Vitálna zelenina ako tekvica a cukrová kukurica sú vhodné ako krycia medziplodina. Niektoré plodiny, ako je ďatelina ružová a podzemná tolice a niektoré druhy, produkujú tvrdé semená s vodotesnou šupkou a tak môžu v pôde vytvoriť zásobu semien a klíčiť niekoľko rokov. Druhy s tvrdými semenami alebo rýchlo plodiace krycie plodiny by sa mali používať v prípadoch, keď nie je možné zavlažovať medzi riadkami. Nika letného úhora je voľná medzi rannými a neskorými výsevmi trhovej plodiny a je vhodná pre rýchlo rastúce, sucho znášajúce letné rastliny, ktoré sa môžu tiež vysiať do rannej plodiny. Malá nika pre obilniny sa otvára na pestovanie zimnej jednoročej krycej plodiny pred jarinou. Krycia plodina sa môže vysievať skoro na jar ešte do oziminy alebo sa môže vysievať po žatve oziminy. Celoročný úhor je nikou na obnovenie pôdnej úrovnosti a je vhodný na výsev trvaliek alebo dvojročných plodín s kolovitým koreňom, ktoré nevyžadujú veľa údržby, alebo výsev trvalých krmovín. Použitie následných krycích plodín spočíva vo výseve jesennej ďatelinotrávnej zmesi na potlačenie burín a akumuláciu dusíka. Krycia plodina sa na jar počas kvetu zaorá. Nasleduje letná krycia plodina, vytvárajúca veľa biomasy. Ďalší je živý mulč. Celoročne zabraňuje erózii, potlačí rast burín, poskytuje kolobek živín a viaže dusík. Po ukončení rastu krycej plodiny je hlavná plodina zaoraná do krycej alebo ponechaná ako zvyšky po zbere úrody. Stanoviská krycích plodín, ktoré sú dostatočne husté čoskoro po výseve, budú viac potláčať buriny, akumulovať živiny a znižovať eróziu. To, ako sa bude dariť krycím plodinám, závisí od metódy siatia. Na tejto fotografii vidíte, že stanovisko je po zasiatí siacím strojom uniformné
Na druhom mieste je rozhadzovanie semien a rotavátor. Tráviny s pomaly sa rozkladajúcimi zvyškami by sa mali zastaviť v raste, kým dosiahnu plného vzrastu. Strukoviny by sa mali prerušiť v raste počas začiatku kvitnutia, keď je ich biomasa a obsah dusíka najvyšší. Krycie plodiny môžu potlačiť vývoj škodcov a chorôb hlavne produkciou odpudzujúcich a toxických zložiek, prerušením cyklu a obmedzením života schopnosti patogénov. Krycie plodiny nalákajú patogény tým, že sú atraktívnejšie ako hlavná plodina. Tiež poskytujú potravu, peľ pre iných škodcov a biotop predátorom. Zároveň ale môžu slúžiť ako alternatívny hostiteľ škodcov a rozkladujúce sa zvyšky zeleného hnojenia môžu podporiť rast patogénov. Algoritmus výberu krycích plodín pre úspešnú biologickú ochranu je zhrnutý na tejto strane. Kapustovité môžu pomôcť ochranou proti trom ekonomicky najdôležitejším škodlivým háďatkám. Navyše môžu potlačiť množstvo pôdnych patogénov, škodcov a burín. Kapustovité s pomerne vysokým obsahom glukozinolátov, teda látok s potlačujúcim účinkom, zahŕňajú brukolicu, ružičkový kel, kapustu, karfiol, kel kučeravý, repku a kanolu, kapustu repkovú a reďkovku a odrody horčice, indická a biela. Odporúčania pre účinnú biofumigáciu sú uvedené na stránke. Tabuľky s hostiteľmi háďatka a nematocidné účinky v rôznych druhoch kapustovitých sú uvedené v prílohe. Použitie krycích plodín na zvýšenie opeľovania zahŕňa vysiatie pásov v postupných termínoch, siatie zmesi rastlín, ktoré kvitnú v poradí, ktoré vyhovuje žiadaným opeľovačom, a kosenie krycej plodiny v striedavých pásoch. Cieľom použitia krycích plodín pre boj s burinami, predovšetkým jednoročnými, je nahradiť buriny, ktoré nemožno kontrolovať, rastlinným pokryvom, ktorý kontrolovať možno. Krycie plodiny sa dajú použiť do medziriadkov alebo ako živý či suchý mulč a tým obmedzia náklady na herbicídy až o 50%. Všeobecne krycie plodiny potláčajú buriny dvoma mechanizmami, ktoré fungujú spolu. Alelopatia a súboj o zdroje. Súboj o zdroje sa prejavuje rýchlym klíčením, rýchlym rastom a zapojením porastu, vysokou produkciou biomasy a vyčerpanosťou pôdnych živín. Plodiny s veľkými semienkami väčšinou klíčia a rastú rýchlejšie. Krycie plodiny, najmä pri kombinácii s bezorebnými metódami, tiež poskytujú úkryt a podporu väčšej diverzite semenožravých robákov, ktorí môžu konzumovať semena burín. Rôzne stratégie sa môžu kombinovať a používať po sebe. Napríklad ražný mulč obmedzuje buriny v kukurici a zvyšky kukurice obmedzujú buriny v brokolici. Zmesi krycích plodín z rôznych čeľadí môže poskytnúť účinnejšie potlačenie burín. Príkladom je kombinácia slnečnice, repky a ciroku alebo kombinácie viki s reďkovkou. Nesmieme zabudnúť, že alelochemikálie môžu obmedziť buriny aj hlavnú plodinu. Napríklad ovoz má negatívny účinok na paradajky, zatiaľ čo raž a soja sú vhodné do medziriadkov pre účinné potlačenie burín. Krycie plodiny, predovšetkým tie, ktoré produkujú veľa biomasy, umožňujú lepší kolobek živín, a to presunom a akumuláciou pôvodne nedostupných živín a prevenciou vyplavovania živín. Väčšina krycích plodín vrátane bôbovitých je celkom účinná pri zabránení vyplavovania dusičnanov a preto ich použitie má všeobecne dobrý vplyv na kvalitu vody aj pri výseve neskoro na jeseň. Kapustovité sú vďaka rýchlemu rastu hlbokým koreňom a vysokej absorpcii dusičnanov oproti jednoklíčnolistým obzvlášť účinné v prevencii vyplavovania dusičnanov v hlbších vrstvách pôdy. Napríklad ozimná repka znížila obsah dusičnanov v podloží skôr a viac ako ozimný jačmeň alebo metonoch. Avšak v prípade neskorého jesenného výsevu a krátkeho vegetačného obdobia sú obilniny lepšie ako kapustovité kvôli rýchlemu
počiatočnému zakoreneniu a rastu a tiež preto, že ich schopnosť strebávať dusík nie je taká citlivá na nízke teploty ako u kapustovitých. Z bôbovitých sú to potom bôb obyčajný a hlavne tá huňatá, ktorí lepšie vstrebávajú dusík ako ostatné druhy z tejto čelade. Ozimná raž môže absorbovať až 90% dusičnanov a je účinná v zachytávaní živín, aj keď je jej v zmesi málo. Preto by sa mala vždy pridať do zmesí, ktoré sa vysievajú neskoro na jeseň. Zmiešané krycie plodiny s doplnkovými vlastnosťami a funkciami často predbehnú svojim výnosom monokultúry a sú viac multifunkčné. Napríklad prenos fosforu lupinami sa môže skombinovať s biofumigáciou pomocnej krmnej repky a pridaním mykoríznej zložky sa táto kombinácia ešte obohatí. Vymrzajúci ovoz sa môže skombinovať s ozimnou ražou na umožnenie mykorízneho prenosu živín z odumierajúceho ovsa na raž. Krycie plodiny majú potenciál znížiť evaporáciu poskytnutím živého alebo mŕtvého mulču a zvýšiť kapacitu pôdy na vstrebávanie a zadržiavanie vody zlepšením pôdnej agregácie a porovitosti, čo je tiež spojené s redukciou utužovania pôdy. Ďalej zvyšujú obsah organického materiálu, čo je obzvlášť dôležité pre piesočnaté pôdy a tiež znižujú povrchový prísušok na ílovitých pôdach. Krycie plodiny s hlbším koreňovým systémom, napríklad reďkovka daikon, fungujú ako prírodná orba a umožňujú následnej trhovej plodine vyvinúť väčší koreňový systém a tým aj odolnosť proti suchu. Niektoré druhy obilnín alebo stavy krvité majú väčšinou väčšiu evapotranspiráciu ako bôbovité. Existuje niekoľko druhov, ktoré znášajú sucho, napríklad lablab, purpurový a pôvodné druhy tráv, ktoré sú v lete dormantné. Stručne uvediem niekoľko nástrojov, ktoré sa dajú použiť na navrhovanie krycích plodín. Databáza krycích plodín výskumného a vzdelávacieho programu trvalo udržateľného poľnohospodárstva na Kalifornskej univerzite v súčasnosti poskytuje informácie o 44 krycích plodinách. Pre každý druh je tu podrobný opis z akademických publikácií a z komunikácie s poľnohospodárskymi odborníkmi, vrátane požiadaviek na podmienky, detaily o výseve a o úrode pri rôznych systémoch pestovania a zhrnutie výhod a nevýhod. Nástroj na výber krycích plodín vyvinutý Minevest Cover Crop Council pomáha vybrať krycie plodiny na základe vplyvu na hlavnú trhovú plodinu. Výber je založený na zavlažovaní pôdy a riziku zaplavenia, období rastu a na množstve agroekologických služieb a ich hodnotení. Nástroj bol navrhnutý pre stredozápadné a stredoseverské štáty USA. Majú vlhké vnútrozemské podnebie a veľké rozdiely teplot počas roka a poskytuje informácie o termíne siatia na základe miestnych klimatických podmienok. Taktiež ukazuje hodnotenie plodiny podľa vybraných agroekologických cieľov. V popise videa nižšie nájdete odkazy na prezentácie a zdroje na publikácie citované v tejto videoprednáške. Na záver pozývam pestovateľov orechov a ovocia, všetkých pestovateľov so skúsenostiami s diverzifikáciou plodín, výskumníkov a poľnohospodárskych odborníkov, aby sa zúčastnili jedného z prieskumov uvedených na slajde. Odkazy nájdete v popise videa. S vašou pomocou budeme môcť vyvinúť softvér pre farmárov na navrhnutie polikultúr, tak aby boli dostupné zdarma. Ešte vás pozývame na sledovanie našej facebookovskej stránky Polyculture and Permaculture, kde zdieľame užitočné informácie o polikultúrach z akademických publikácií a priamo od pestovateľov. Pozývame vás na zdieľanie vašich praktických skúseností. Na našej stránke nájdete záznamy prezentácií z konferencie, výstupy z výskumnej a praktickej konferencie Polikultúry a permakultúra, ktorá sa konala v januári a februári 2020. Srdečne ďakujem za pozornosť.